Ahojte, tak ako som vám slúbil, mám tu pre vás druhé video z rekonštrukcie autobusovej stanice. Autobusová stanica začala v 50. rokoch 20. storočia, no a počas tohto obdobia tu prebehli menšie rekonštrukčné práce, ale nie tak rozsiahle ako v tomto prípade. No a ako môžete vidieť, stavba stále rastie a rastie a ak sa vám toto video páčilo, poprosím o zdieľanie, lajky a odbery. No a ešte vám dám do popisku prvé video, takže kto ste ho nevidel, môžete sa naň pozrieť. Ahojte pri ďalšom videu.